Prestaň. Do prdele. Prečo? Ma nenávidíš? Vypni to. Na to. Ja si chcem zaznamenať tvoju krásu. Áno, to vidím. Vidíš to, že? Niekto ti píše, rýchlo. Dobre. Niekto ti píše, zazvonil ti telefón. Dobre, tak nie. Vypadni už. Jak sa ráda predvádza. Ja to vidím. Na tebe, jak si ráda, že ťa kameru. Úplne som ráda. Že? Čo robíš? Ja nečíš? Ne. Ježišmarja, to je príšerák. Vidíš to? Dobre, už som to vypol. Tak to vypni ty. Čo to svieti, videla som to. Tak to vypni ty. Budem smutný. Zase raz trávime noc učením sa. A Simonka spí celý čas. Nerobí nič do tej školy, iba ja. Poctivý študent. Vtipné je, že vždycky, keď sa Simonka náhodou prebere, tak jej poviem, že už sú 4 hodiny a ona mi neverí. Ako ja samozrejme si to vždy vymýšľam, aby som ju vyprovokoval k niečomu, nejakej aktivite. Ale tentokrát už sa tie 4 hodiny naozaj blížia k tomu, že naozaj budú. A ona mi neverí. Ona, ja hovorím, že dobre, tak nie sú 4, ale je 4 na 4, hej? 3:15 je, hovorím. A ona, ne, to určite ne, zase ma utrpávaš. Že si mi? Vieš čo? No? Už som to najhoršie. 3:15 zomrieš. Už je 3:16, takže pohodička. Si vieš? Mhm. Už je 3:17. Simona, nechceš to už zrobiť už? Dobre, idem. Je 3:15 a ty úplne sa správaš, ako keby bolo 2:15 proste. Ach, strašná povaha. Uprdzená mi tu prdzi do postele. Ježišmaria. Prišiel som k zisteniu o svojich Vrátaži štvrtí. Vo veku 24 rokov som prišiel k zisteniu, že je lepšie si na tú správnu partnerku počkať dlhšie. Zistil som proste, že je to ťažké vychádzať so ženou. Je to veľmi ťažké vychádzať so ženou. Ježiš, teraz ma urve mi to hlavu. Pozor, ja chodím s nejakou Aziatkou, pozor. Dobre, už to vstala. Už si vstala? Mhm. Ideš písať? Mhm. No, choď. Choď písať. Dobre, tak to vypnem. Strašne je to rozčulujúce sa deliť o svoj život so ženou takejto povahy. Hej, ju nechytajú za hlavu. No toto, začala sa učiť, hej. Čo tam robíš? Povedz mi, že akože vstala, že ide sa teda... Like challenge. Kúka nejaké vtipné videá. Kúkaj, s ňou sa nedá. To je strašné utrpenie. Však choď už. Ale veď ja kokos pôjdem za hodinu spať a ty tu zase... No a budeš tu, nebudeš na mojej posteli. Nech tam môžeme lehniť jak ty doteraz. Ježiš, ježiš.
Ježišmarja, prišerák. Dobre, už som to...